V areáli niekdejších lodeníc v Komárne, ktorú kúpila spoločnosť Stroje a mechanizmy, sa opäť vyrábajú aj plavidlá. Posledná loď opustila brány viac ako storočnej lodenice pred takmer 2 rokmi. V tom čase ani najväčší optimisti neverili, že sa tu ešte niekedy budú vyrábať plavidlá. Minulý piatok krstili šampanským a odovzdávali prototyp plávajúceho žeriavu ruskému klientovi. V roku 2013 organizujeme poradí už druhý krst lode. Jedná sa o plávajúci žeriav, ktorý vyrábame pre nášho zákazníka, maďarskú spoločnosť GANS Danubius. Je to poradí druhý plávajúci žeriav, ktorý by mal po finálnom dokončení pracovať na Čiernom mori. Pravdepodobne by sa malo jednať o prekládku sypkého materiálu, predovšetkým obilia. Lévén, hogy a GANS hajógyárat bezárták durván 10 évvel ezelőtt. Nincs más hajógyár a közelben. Keďže lodenice GANS v Maďarsku zatvorili pred zhruba 10 rokmi, neexistuje v blízkosti iná lodenica, kde by sme to vedeli postaviť, len komárňanská. A keďže máme dlhoročnú dobrú spoluprácu s odborníkmi tunajších lodeníc, tak povediac na priateľskej úrovni, bolo samozrejme, že keď sa vyskytla táto príležitosť, že sme mali zákazku na dva plávajúce žeriavy, začali sme spolupracovať s komárňanskými lodenicami, aby sme ju vedeli zrealizovať. A táto kooperácia je úspešná. My sme po akvizícii lodeníc prevzali rádovo 60-70 ľudí. V súčasnosti tento výrobný program zamestnáva rádovo 130-150 ľudí. Situácia je taká, že náš zákazník si chce byť istý, že sa vyrobili kvalitné žeriavy, teda že ich parametre sú vyhovujúce, a zatiaľ nemôžeme počítať s ďalšími objednávkami, kým tieto dva prvé neodskúšajú. Od tejto chvíle to bude trvať zhruba takých 2 až 2,5 mesiaca, aby ich vyskúšali, či dobre fungujú. A ak budú spokojní, tak určite môžeme počítať s ďalšími zákazkami. Vo svete je momentálne veľký záujem o plávajúce žeriavy. V posledných rokoch narástol tento druh obratu a je to naozaj vyhľadávaný artikel. Okrem toho, tu nám môžete vidieť ďalšie dve plavidlá. Sú to výsypné člny pre holandských zákazníkov, ktoré sú v podstate pripravené na prevzatie. Očakávame jednak od týchto jestujúcich zákazníkov ďalšie objednávky. Je tu vo výhľade ďalšie dve plavidlá. A samozrejme sú tu už dopity aj zo strany iných zákazníkov, predovšetkým z Ruska, lebo keď by to plavidlo plnilo tie parametre, ktoré sú zadané zákazníkom, je to veľce zaujímavý výrobný program. Našou ambíciou je, aby sme v tomto segmente výroba lodí vedeli zamestnať radovo 300 zamestnancov.